Takže nazdar ľudia, ja vás vítam pri novom videu a dneska si vyskúšame najnovší jedálniček Jakuba Angela. Jeho video vyšlo asi včera alebo predvčerom, aj som ho hneď pozeral a dneska sa na ten jedálniček pozrieme a vyskúšame si ho. OK, to je všetko k tomu úvodu, takže môžeme sa asi presunúť rovno na prvé jedlo. OK, presunuli sme sa do kuchyne a začneme teda pracovať na tých jeho jedlách. Čaká nás 6 vajec, slanina, pečivo, nejaká zelenina. Čiže 6 vajec, tu sú 3, 4, 5, 6. Z nich si spravíme praženicu. Predtým by bolo ale asi múdre si na tom osmahnúť tú slaninu. Nebudem to úplne vážiť. Povedal 50, tu je cca polka balenia, celé balenie má 100, takže očko by to mohlo byť 50, možno to bude trošku menej, úprimne. Medzi tým si môžeme nachystať zeleninu. Ja si dám k tomu nejaké rajčiny, lebo mám rád rajčiny. Nehovoril presne, o akú zeleninu ide, takže ja si dám rajčiny. Videl som, že on tam mal tuším polníček alebo také niečo, čož bohužiaľ ja doma nemám, takže si dám rajčiny, možno nejakú alebo si dám tento ľadový šalát. Dáme si nejaké rajčiny a nakrájam si k tomu trošku ľadového šalátu. Čo dáme takto 5, 6 rajčín malých. Medzi tým sa nám tu smaží tá slanina. Rajčiaky, tieto asi nemusím ani krájať, ale ja ich mám rád tak na polku, tieto malinké. Takže dáme ich na polku. To šalát chudák už má najlepšie dni za sebou, už tu leží nejakú dobu. Ale nie je ešte akože úplne zlý. Tak, okrem toho teda, že tam má 6 vajíčok, slaninu a pečivo, ktoré si sa môžem už hneď vlastne aj nachystať. A takto dva tieto zrnkové chleby. Tak tam má potom ovsenú kašu. No, ja tu momentálne teda idem hodiť tie vajíčka a už zohrievam aj vodu. Ja som to mohol trochu stíšiť. Takže momentálne mám hotový prvý meal z troch, pretože Jakub si teda dáva trochu zeleniny, slaninku, nejaký kúsok pečiva a 6 vajíčok, ktoré som akurát dokončil. A potom druhá vec je, kde si tu na znova budem za chvíľu prevarať tú vodu v kanvici, tak si zaleje 55 gramov ovsených vločiek s tým, že do toho dáva nejaké arašidové maslo, alebo v jeho prípade on dáva tuším proteínovú nutelu, takže tak. Ale ja proteínovú nutelu nemám, takže dneska použijem to arašidové maslo. Ešte tam má potom ako tretie dáva jogurt. To mal Activiu, mal tuším v poslednom videu. A ešte má tretie jedlo, to dáva Activiu jogurt s ovocím. Ja nemám Activiu, budem mať grécky jogurt, ale v podstate je to isté. Takže tu máme jedno jedlo. OK, mám vločky. Zoberieme váhu. On to mal v takom balíku, ale aby sme boli čo najviac korektní, tak ja zoberiem teda váhu. Pretože to nemám takto v balíku. Potrebujeme 55 gramov. Nejakú misku. Pravda, že on mal úplne klasické od MK. Toto sú, tuším, Lidlovské, takže nie sú úplne rovnaké, ale myslím si, že to ničomu vadiť nebude. Takže 55 gramov, 57, 56, 55. Čiže tie dáme do misky. A vezmeme to arašidové maslo
A neudával presne, tuším v tom videu, koľko tam dáva. Vedel som, že dáva tak lyžičku. On teda dával tú proteínovú, ale tú proteínovú nemám, takže použijem arašidové maslo. Prehneme sa na poslednú vec. A to je teda jogurt. Jakub použil Activiu. Ja použijem teda grécky biely. A v tomto jedle si dovolím jednu malú úpravu. To je len čisto moja preferencia. Ja nie som taký veľký fanúšik bieleho jogurtu všeobecne, alebo nedávam si ho takto čistý, iba s ovocím ako Jakub. Ale dám si do ňoho ešte proteín, odmerku, čo rozmiešam. A to si mám, že škorica, malina. Tak, jedna odmerka stačí. To pomaly rozmiešam. Povedal, že čučoriedky a takéto veci moc tiež neváži, takže dáme tak od oka, ja neviem. Tak, ešte možno dáme zo 2, zo 3. Bang, bang, bang. My sme mali čučky, dáme takto 2 jahody. Voilà. Tak a takto sú hotové raňajky. Tak, trošku som vás musel znížiť. Ja si rád k raňajkám niečo pustím, aby som nebol úplne proste potichu, alebo tak, neviem, proste v kuchyni a potichu. Rád si k tomu niečo pustím. Teraz momentálne si dávam takú reprízu 2,5 chlapa, takže si pustím 2,5 chlapa, popri tom sa naraňajkujem. Takže dáme z toho nejaký timelapse. Jo, ešte som úplne zabudol, Jakub dáva ešte pohár pomarančového džusu. Potom si skočím za chvíľu, nebojte sa, nezabudol som. OK, finišil som prvý meal, čiže vajíčko, slaninu. A tak, bolo to super, chutilo mi to. Donesol som si už aj ten džús a vrňujem sa momentálne na tie ovsené. Momentálne som dojedol druhé jedlo, čož boli tie ovsené vločky. Toto mi až tak nešmakovalo. Možno je to tým, že to arašidové maslo mi totálne polepilo ústa. To je prvá vec, čo mi vadila. A druhá vec, čo mi vadila, je tá samotná chuť. Už chápem, prečo to Jakub dáva s tou proteínovou. To bude určite chutnejšie. To bolo také o ničom, také nemasné, neslané. Dalo sa to zjesť, nehovorím, ale s tou proteínovou, alebo teda proteínovou nutelou by to bolo určite lepšie. Teraz si idem dať túto sladkú bodku na záver. Čiže grécky jogurt, nejaké ovocíčko a ja som to obohatil ten proteín, čož teda Jakub nerobil, ale som si to dovolil takto poupraviť pre moje video. Momentálne som dojedol. Pravdepodobne to bude v timelapse, všetko v tomto zábere. A tak. No a dopijem juice, to už do timelapse dávať nebudem. A uvidíme sa pri ďalšom jedle neskôr. Ak mi bude trošku horšie rozumieť, tak sa ospravedlňujem, ale bol som u zubára a mám napíchanú papulu anestéziou. Až v potade mi to vystreluje, tu nacítim až tú anestéziu, normálne toto mi trpne, toto celé, toto mám úplne odtrpnuté, takže sorry, ale ideme na to. Takže ja si vyťahnem môjho pomocníka mobil, kde som si to zapísal a pozrieme si notes, takže celý deň jem ako Jakub Enžel, raňajky máme za sebou. OK, takže ideme na ďalší meal. V rýchlosti to vysvetlím takto. Tuna, máme ešte kuracie mäso, ktoré sa bohužiaľ rozmrazuje, to malo byť na ten obed, lebo ako obed má kura a rýžu. Ale bohužiaľ to kura ešte není rozmrazené,
Takže si vymením dve jeho jedlá. Samozrejme zjem to isté, len si vymením tie jedlá. To, čo on má na olovrant, si ja dám na obed. A to, čo má na obed, si dám na olovrant potom neskôr, keď sa to mäso rozmrazí. Takže ako prvý krok si dám tu na predhriať túto fritézu. On si robil domáce batatové hranolky na olovrant. Čiže u mňa obed. A mal tam, tuším, nejakých 200 alebo 300 gramov. Takže ideme to odvážiť, celé balenie má 500, potrebujem 300 gramov lososa, to mám tu. 270, takže bude to trošku menej, bohužiaľ. Nevadí, nedá sa nič robiť. Bude to musieť stačiť. Budem odvážiť tie zemáky. Čiže ja si vezmem svoju obľúbenú panvicu, túto mega malú panvičku. Vidíte, aká je malá, taká, že vám skoro celé zakrie. Takže to dáme sem. OK, toto už hreje. Čiže musím sem hodiť tie hrancle. OK, super. Tak, úspešne sa mi podarilo obrezať toho lososa, už sa teda smaží na panvici pomaličky, robia sa hranolky. Trochu okorením. Poprávať som ho a keď to bude hotové, tak sa zase ozvem, takže uvidíme sa pri jedení. Ja ešte som chcel dodať, k tomuto jedlu mi bude chýbať jedna vec, a to je kukurica. Bohužiaľ som kukuricu nezohnal, nemali u nás proste v obchode kukuricu, takže to bude bez kukurice. Dobre, takže batatové hranolky lososa, trochu zeleniny mám hotové, vyzerá to nejak takto a idem to teda zjesť. Tak, ja som momentálne dojedol toho lososa s tými batatovými hranolkami a rajčinami, takže to by sme mali olovrant vymenený za obed, takže to bol obed a na olovrant nás bude čakať to, čo malo byť ako obedové jedlo, čiže kuracie s rýžou. Takže uvidíme sa zase pri ďalšom jedle, zatiaľ papa. Jo, čas je trošku pokročilejší, ale to nevadí. Idem si dať post-workout meal, čo je proteín, žiadne spolupráce. To je prvá vec. Druhá vec, idem si spraviť to, čo malo byť na obed, čiže kura s rýžou. A potom ešte ako posledné jedlo by sme mali mať sushi. Takže idem si zarobiť proteín, dám si proteín, spravím si mäso s rýžou. Alright, prejdeme sa na ten proteín, takže neviem, koľko dáva Jakub. Úprimne, neviem, či to hovoril v tom videu, klamal by som. A nechce sa mi to púšťať spätne. Ale ja dávam nejakých cca 60 gramov. Takto nejak cca. A Jakubu dáva, tuším, 300 gramov, takže poďme sa na to pre istotu pozrieť. 200 gramov kura iba a rýža 300 gramov s nejakou zeleninou a smotanou. A zelenina není problém. Smotanu asi vynechám, to mi úplne k tomu nepasuje chuťovo, takže tu vynechám, si to takto dovolím upraviť zase. Ale podstata vlastne ostane rovnaká, klasické gym red jedlo. Kuže z rejží. No, budeme potrebovať aj váhu, aby som to navážil. A poďme na to. Dobre, jeden cecek, alebo kúsok cecku. Nič špeciálne, väčšinou to pripravujem približne tak nejak jak Jakub. On si to osolí, okorení, aby to mal trošku dochutené, hodí na panvicu.
ja vlastne budem robiť úplne to isté, ja si to tiež vždycky pripravujem, tak je to najjednoduchší spôsob. Občas si to marinujem, dneska to robiť nebudem, lebo ideme podľa Jakuba. A tak. Klasický spot. Tu jedám skoro všetky svoje jedlá, viac menej. Málo kedy fakt jem v kuchyni. Takže zase pustím si seriál, uvidíte trošku timelapse, možno trošku prestrihaný, aby to nebolo zbytočne dlhé, ak to do seba dostanem. A potom nás ešte čaká neskôr sushi. Momentálne je 19:20, čas je pokročilý, no bohužiaľ dneska sa mi inak nedalo. Takže tak. Takže zjem toto a za hodinku ešte dáme to sushi. Takže enjoy! Momentálne som dojedol kúra s rýžou a ešte nás bude čakať jedno jedlo, tak dajme tomu za hoďku cca a to bude sushi. Jakub mal sushi s krevetami, ale ja už to nedávam, už nevlázem. Fakt som dosť plný, mal tam dosť toho jedla za celý deň, takže nechám to len na tom sushi asi. A krevety vynechám. OK, takže ja som si robil trochu pauzu. Nakoniec to nie je hodinka, ale len nejakých 30-35 minút cca. S tým, že teda idem si dať to posledné jedlo, čože je takéto sushi, lebo nemal som si už kde teraz objednať sushi tu u nás, takže som to vyriešil takto boxom z Lidla. Plus nie som moc veľký fanúšik sushi, aby som povedal pravdu. A možno je to tým, raz v živote som mal sushi iba, aby som sa priznal. A možno je to tým, že tá reštaurácia ho nerobila dobre, ale neviem to posúdiť, lebo odtedy som si sushi nedal, lebo tam bolo fakt, že odporné, chutilo proste jak staré prepotené ponožky. Takže tak. Uvidíme, aké bude toto z Lidlu a tak no. Takže ideme na to. Tak, bohužiaľ sa mi vybila kamera, takže tak, ale bol som pri hodnotení jedálničku Jakuba, takže overall tento jedálniček nebol zlý, mne celkom chutil, vynechal by som možno z neho to sushi, to je pre mňa pain, bol to pre mňa pain to jesť, takže tak, moc mi to nešmakovalo, ale zjedol som a overall všetko inak celkom pohode, kúra, rýža, to je taká klasika, zelenina k tomu, OK. Losos sa pravidelne nedávam, nie som moc, ani to sushi, nie som moc rybový typ, ale losos bol celkom fajn. Nehovorím, že bol nejaký úplne úžasný, alebo že by som teraz to chcel jesť každý deň, ale viem si predstaviť, že raz za mesiac by som si dal lososa, alebo raz za 2 týždne. Takže to možno zaradím k sebe do jedálničku. A batatové hranolky jedám aj normálne, takže to je pre mňa klasika, to bolo veľmi chutné. A najviac zo všetkého mi chutili úprimne raňajky. Takže raňajky, tie boli super, to som si vyslovene to užil, lebo vajíčka si dávam aj ja. Nedávam slaninu, odteraz začnem určite dávať slaninu, osmahnutú trošku, perfektné proste mňam.
A takže to boli vajíčka, slanina, zelenina, to dávam bežne. A ousené si robím tiež, ale ja si ich robím teda s tým arašidovým. Ale možno skúsim tiež si objednať tú proteínovú nutellu a skúsim to s ňou. Vyzeralo to dosť chutne. A nikdy som to neskúšal, vždycky som to mal s arašidovým, keď som to robil. Takže tak. No a ten jogurt, on teda mal Activiu, ja som mal grécky jogurt, tak to si robím tiež bežne, len to nerobím ako Jakub, že dá si ten jogurt a dá si k tomu teda nejaké čučoriedky alebo jahody alebo nejaké takéto ovocie. Ja to robím tak, že si ešte k tomu do toho jogurtu zamiešam predtým proteín s nejakou príchuťou, aby to malo nejakú lepšiu chuť, takže tak. A overall by som tento jedálniček, keby máme nejaký tier list, možno sem dám nejaký, dal by som tomu hodnotenie také Bčko, možno také slabšiačko. OK, tak to bolo všetko, priatelia, k tomuto videu. Pokiaľ sa vám páčilo a chceli by ste viac takéhoto kontentu, rozhodne zanechajte like, koment, odber a my sa uvidíme zase na budúce u ďalšieho videa. Čau!